ľudia, dneska vás víta Merodandy a dneska tu máme nejaké Brainrot Tower. Áno, je to nejaké Tower, zase nejaké običko, takže wow! Tak teraz som sa zľakol. Čo mi to nefunguje rýchlo, dokedy nepríde to späť. Au, to bolo. Ty jedna blbá pizza. Rýchlo. Jak sa má to zastaviť? Neviem, keď to príde, ja neviem, čo to je vôbec. 15 sekúnd. Stiam to? Stihnem, keď je to pomaly. 2. Poď. Otvára sa to. Teraz už len to ide nakoniec. Nie je to ešte ďaleko. Ja. Dobre, a skáčem. Tak. Rýchlo. Nie, musím. Tak. Rýchlo. Mal som to, ja som vôbec nepozeral na čas. Nie je to ešte ďaleko, inak to mi ide. Naspäť. O 30 sekúnd bude ďalšie. To by sme mohli stihnúť už aj dojsť nakoniec. Stiam to. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre. Ja to dám. Nie, ty tam stihneš. Dobre, stihla to tu. Dobre, ešte raz. Tak. Môžeme ísť. A rýchlo už utekať. Tak, a teraz. Dobre. Takže sme to dali preč. Toto asi už nikdy nedáme. Dobre, idem naspäť. Je to lepšie v noci, asi nie, tak je to lepšie. Keď spadnem, to dám deň. To bolelo. To som dostala po hlave. Idem. To nestíham. Už. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To by som nestihol tam ísť. Lebo sa už teraz otváram. Dobre, ešte raz. Poď naspäť, poď. Keď si ďalej, tak je to lepšie. Lebo dám čakať dlhšie. Hop. Posledná, to tam je najbližšie. A teraz skok. Ja som skočil. Tak si dávame. Teraz si dávam
deň, ale no. Stihnem to dachtori. Potom to už nestihne. Ešte nie. Asi najlepšie, keď je deň. Môžeme ísť. Poskočím. Skok. Tak, už len 17 sekúnd. Máme to na 10. 11, 11, to na 10. Takže zatvor. Mám to inak na 220 fps, či 250. Som si nastavil, takže konečne budú lepšie videá. Mám lepšiu FPS-ku. Mám asi veľmi veľa počuť tú klávesnicu. Už mám 3 sekúnd len. To nedáme už. No. Ja som to dal. Poď. Ty to už nedajú. Tak dajú. Tam som bol presne. Tam som ešte stihol byť. Rýchlo. Tak, skakaj. A to už budeme trošku dlhšie. Tak nič. Už dobrá. Mám tu jetpack. Však mám ho. Dobre, mám jetpack. Ak chcete, teraz povyhrávam všetky viny. Budú u mňa. A však to vám stačí skočiť. Alebo takto prihľadiť. Ale nie, teraz fakt. Dobrá, sa nebijam. Dobre, tak je to submarina jetpack. Nie je to submarina, ale... Dobre, a dúfam, že ma to nedá dole. Ďalší jetpack stojí asi tak len 9 robuxov, predpokladám 12. Tak 29. Dobre, takže asi z toho videa to bolo všetko a tým pádom sa vám lúčim. Budem sa tešiť u ďalšieho videa, ktoré by malo byť zajtra, keď stihnem natočiť. Takže záver tohto videa je, že som to nedokončil, lebo sa to nedám. Na počítači je to trošku ťažšie, ale u ďalšieho videa by sme začali zase nové natočiť buď nejaký parkour, alebo dačo také. Takže keď máte nejaké nápady, tak píšte do komentárov. Takže dávajte odbery, lajky a nezabudnite dať zvonček, aby vám neušlo nejaké video. Takže zatím.